vstupujeme do opustenej trpasličej pevnosti, ktorú pravdepodobne obsadili troly. To je nejaká nočná hodinka. Poďme ďalej. Á. Tak, Jubilos je rád, že našiel trpasličiu pevnosť. A zarobil som na ňom 1800 drobných, to je výborné. A chce dokončiť článok pre The Independence o stave vývoja môjho panstva. Že vraj bude férový, ale nemôže písať nič príliš dobré. Ha. Skúsim takto, že... keď už sa robí taký nestranný, tak nech nezabudne spomenúť, že zvyknem riešiť problémy osobne, takže v blízkej budúcnosti bude väčšina z nich vyriešená. Alebo všetky. Dobre, čau. Mám tomu rozumieť, že po návrate do hlavného mesta bude písať a nebude v skupine? A s tým sa dá niečo robiť, si myslím. Hej. Octavia ho má tiež zjavne plné zuby. No, máte sa zjavne radi. Výborne, takže sme postúpili v určitých... smeroch. Wow, tak to je pekné. Proste... postúpili sme. That is not far. No to je pekné. Zatiaľ sme na nikoho nenarazili. Aj, troll. Vraj vyzerá odlišne od jeho súkmeňovcov. Je čistejší. A jeho smrad sa takmer dá znášať. Robot. Aha, čiže to je názov pre túto pevnosť. Aké prekvapenie, zdvorilý troll. Aha, myslím, že sa mu páčiš. Á. Trobolt. Naše hlavné mesto. Kráľovstvo trolov a koboldov. Teraz tu žijeme v miery z Borba. To sú akože ľudia, pokiaľ som správne pochopil. Kto si? Jason. Hovorím ako Borba, umývam sa ako Borba, nejem Borba. Sám som ako Borba. Hovoríš výborne. Tartuk tak hovorí. Tak Tartuk.
Tartuk je jediný kráľ kobaldov a kamarát trolov. V takom prípade bude mať nezabudnutelnú audienciu dnes. Čo myslíš tým, Borba? Vy ste Borba. Ľudia, elfy, trpaslíci. Dobre, a čo teda od nás chceš? Kráľ Hargulka a kráľ Tartuk chcú po ľuďoch, teda povedzme, aby zostali mimo Troboldu. Pozveme vás neskôr, keď králi dovolia. Povedz mi viac o Trobolde. Prvé mesto trolov a kobódov a bude kráľovstvom. A budeme žiť v priateľstve s ľuďmi, tým berme aj tých elfov a trpošov. Troli viac nejedia. No, pekne. Hrdá citadela trpaslíkov premenená na hniezdo trolov a koboldov. Bolo by možné uraziť Turaga ešte horšie? To je Hargulka, kráľ trolov, silný, múdry, láskavý. Spojil všetkých trolov do kráľovstva ako ľudí. A kto je Tartuk? Kráľ všetkých kobódov. No to isté. Predtým nás oheň zabíjal a Tartuk chráni trolov pred ohňom. Čiže teraz troli budú na veky milovať Tartuka a jeho kobódov. Ako vás Tartuk chráni pred ohňom? Čiže vypálím tú značku. A keď im vypáli tú značku, branded troll, to znamená vlastne označkovaný troll, ak som to už náhodou nespomenul, čiže doslova ten preklad sa dá použiť. No dobre, čiže im vlastne vypáli čarovnú značku a oni potom už sú odolní voči ohňu. No, úplne nesmrteľnými vám, úplne nesmrteľnými vás nespravil, čo mi ešte môžeš povedať o trobóde. Veľa trolov, veľa kobódov. No dobre, čiže troli viac nejedia ľudí? Nie. Tak nariadil i králi. Takže čo jete? Hone krávy psov a mŕtvych ľudí tiež občas. Aby sa nemrhalo jedlom. Takže stále jete ľudské meso. Ja jem, ale nezabíjam. Nebudem viac zabíjať ľudí. Si si istý, že nezmeníš názor? On vyzerá, ako keby to fakt myslel vážne. Octavia. Buď radšej opatrný. Vyzerá to pre neho byť citlivá záležitosť. Dobre, som rád, že viac niete ľudí, ešte by som sa chcel niečo opýtať. Chceme sa tu len rozhľadnúť, nebudeme bojovať. To je asi jediná možnosť, čo nám rozumne zostáva, aj keď si viem predstaviť, že Ekundajo sa naštve. Aj Valéria, ojojojojoj. Ale neboj, však my im
dáme na banjo za chvíľu. No, jasne. Že vzdychol, čiže nemali by ste tam ísť, troli môžu byť stále diví a blbí a nebezpeční. Dobre. Takže našli sme Harimové ruiny a máme zistiť viac o troloch. As it should be. Dobre, v podstate prehľadáme aspoň okolie, povstup do pevnosti, alebo teda pokiaľ sa bude dať. Aha, aha. Kobódi. A nepriateľský, to je zvláštne. Ono by bolo povedzme celkom dobré, keby sme... Aha, alchymista. Čiže, no je to jasné, musíme to urobiť takto. Zlikvidovať alchymistu. Aj Boomsayera. Tiež. Počkaj, kamoš. Dargad je blízko, cítim ho. V zemi, v tráve, v týchto kameňoch. Všetko je nasiaknuté jeho smradom. Musím ti o ňom povedať, aby sme boli prekvapení. Aby sme boli pripravení. Ten boj nebude jednoduchý. Dobre, čo mi chceš povedať? Kamenní trolovia sú silnejší. A... brutálnejší ako normálny. Kargad je najsilnejší. Bojovali sme spolu. On rozdrví budov pesťou. Chytí človeka, roztrhne ho Vejpúl. Počas nášho boja ma proste odhodil na stranu, ako keby odohnal muchu. Otrávený, ale nezranený uštipnutím. Môže byť veľmi rýchly, nenechaj sa dobehnúť tým, že vyzerá nemotorne. Vrilo sa mi do pamäti, ako preletel vzduchom. Ako som preletel vzduchom ponad plot, zasiahol sa do hlavy. Videl som z toho dvojmu, nevedel som sa postaviť ani dvihnúť luk. Cítil som v ústach chuť krvi a bol som bezmocný. Ako vieš jeho meno? Troli ho používali ako bojový pokrik alebo ako hymnu. Kargad zabil tvoju rodinu? Chceš vedieť detaily? No, dajme si to opísať. Čiže rozbil stenu jeho domu. Odkusol jej hlavu, výborné. No dobre, tak sme sa zhodli, že ho ideme rozštvrtiť chudáka.
Áno, typický harem. Prečo ťa nechal nažive? Zrejme sa ponáhľal. Končila noc a na svetle kamenejú. A Kargat to vie, takže čo my o ňom vieme, zasumarizujeme si to. Je to kamenný troll. Teda je väčší a silnejší ako obyčajní trollovia. Oheň a kyselina mu neuškodia, ale môžu ho zraniť. A jeho slabosťou je slnečné svetlo, ktoré ho mení na kameň. A pod zemou vlastne je na tom lepšie. Je vo výhode, lebo okolité kamene ho uzdravujú. Myslím, že budeme schopní ho poraziť. OK. No, tak poďme. Poďme vyzbierať lup. Ó, to nie je zlé. Nie je to zlé, ale je to ťažké, tak by som povedal. Čo, tohoto sme neobrali? Vyzerá to, že to ani nie je aktuálne. Solidná trpasličia práca s kameňom. Je pokrytá machom. A na niektorých miestach sa rozpadáva. Práca s kameňom. Strašný preklad takto záchodu. Proste kamenárska robota. Toto je nepekné. No mistakes. Takto. I will protect. Takto. Takto. You can't we'll stop me. We'll do it the hard way. Neobyčajný, áno. That's more like it. Výborne. On ten ohnivý meč, čo má Valéria, je celkom dobrý. Tu je vstup do pevnosti. All according to plan. Nemyslím si, že hlavná brána je úplne najlepšie, čo môžeme použiť. Ja by som ešte prehľadal zvyšok mapy. Aha, vlk. Time's not waiting. A fatal mistake. To je výborné. Aha, to sme už videli, super. A vyzerá to na koniec mapy. Follow my lead. To vôbec nie je zlé a ešte tu máme tento briežok hore. Aha, čiže dá sa tam preliesť, tak ešte si toto pozrieme. Zjavne tam nič nie je. A ideme sa venovať tomuto tu, lenže asi by sme mali... Oj,
asi by sme mali trošku poliečiť a použijeme tú trpaslíkovú šlehu. To je výborné, ale myslím, že Havino no je na tom lepšie, ale nie o toľko. A Havina by sme mohli zvitkami vyliečiť. Kto je schopný zvitky používať? Kyslá fľaška. Ja si myslím, že zrovna Harim bez problémov. Palica prekliatia. Tá by bola zaujímavá. Cure Moderate Wounds, no nič moc, ale skúsme takto. Čiže ideme doliečiť tých, čo to potrebujú. Havina. Slabé. A ešte slabšie. To je pravdepodobne tým, že nevie používať Magic Devices poriadne. A ešte by sme mohli podobne doliečiť aj tu na pána majstra. No, dobre. A teraz mu tú tyčinku vrátime. A fajn, sú tam teda troly, takže nejaká kyselina alebo ohník sa hodí, to je v pohode. Takže, povedzme takto. Všetko v najlepšom poriadku. Takže si skontrolujeme formáciu. Formácia je divotvorná. Potrebujeme dopredu dať ťažké kalibre. A ľahké kalibre dozadu. Tak. A poďme sa teda pozrieť na to prelezenie múra. Poďme si to tu trošku popreliezať. Done. Aha. Aha, takže tí koboldi, čo sme ich stretli pred pár dňami, tak sa sem nakoniec dostali. Takže poďme za stenu. Done. A sme tu. Aha, tak to boli tí koboldi, ktorých sme vlastne nechali ísť pred pár dňami a dostali sa sem, no je možné, že s nimi budeme musieť bojovať a ešte nevedia hovoriť po našom. No dobre. Ja by som to urobil tak, že s neviditeľním. Aha. Dobre, takže kde tá zlodejka? Kde tá zlodejka by sa mohla posnažiť hlavne túto pascu dať preč?
did as you asked. Ó, pekných 800 skúseností získala. To je veľmi pekné. All according to plan. Výborne. A môžeme ísť na to takým spôsobom, že požehnám. Výborne. A o trolovi. Let's finish them quick. Glad you dead. A clever ploy. Aj, tak to sú väčší brutály. Čiže samozrejme po tých na makancoch treba okamžite začať páliť všetkými dostupnými spôsobmi. Tento je. Aha, tak mohol by som ho. Valéria, ty kam ideš? Čiže kyslú bombu. Harim je na zemi, tak to je dosť zlé. Fajn. No dobre, vidím, že sú aj chorí. Takže budeme musieť urobiť nejaké vhodné opatrenie. Aha. Dobre, a myslím, že by sme sa mohli niekde zísť. A takto nejako. No a vidím, že je chorá. Mám nejaké liečenie? Toto je čo? Prirodzené brnenie plus 2. Tak by sme mohli vymeniť podaktorým našim plus jednotku za plus dvojku. Výborne. A teraz je otázka, že či mám liečenie choroby nejaké. No, to bude celkom zaujímavé.
ale vyzerá to, že naozaj žiadnu vhodnú potion na to nemám. Odstrániť prekliatie. Lesser Restoration by mohlo byť. Je to aj na choroby? Aha, tak prekliatia a choroby to neodstraňuje. No to bude teda problém, lebo zjavne nemám patričné kúzlo a mám dvoch chorých. Dobre, to znamená, že mal by... Tu na kolega. Mal by tu na kolega s tým niečo urobiť. Keby sa to aspoň automaticky doplňalo, to by bolo fajn. Tak, toto je celkom dobré a už je v zelenom pásme. A posledný zvitok. Výborne. Fast forward niekoľko dní, keď sa mi nedarilo veľmi hrať. Ideme ďalej po obrube opevnenia. Kamenný strážca pevnosti si prezerá okolitú skazu, ako keby s odporom. Neviem, čo je reproach. Dobre, tu môžu byť nejaké skryté kúsky kadečoho, ale zjavne nie sú. Ja sa priznám, že som do pevnosti skúšal ísť hlavným vchodom raz a to nedopadlo dobre a matne si pamätám, že tu bol nejaký taký hulk. Aha, áno. Takže mohli by sme požehnať. To by mohlo stačiť a ja by som mohol takto. Ouč, výborne. Tak mohol by Ekun aj s ňou, aj s týmto začať strieľať po trolovi. Dobre. To je celkom fajn. Aha, pozor. Takže musíme začať immediately páliť sem. Takže prenesieme palbu. Cannot hide from me. A minimálne trpajzlíka by sme mohli poslať, aby ho zadržal.
Hej. A hlavne... nejaká tá kyslá bombička by sa zišla. Tak. Dobre. Povýšil som, to je super. Vlastne poďme najprv pre nejaký ten loop, potom sa povýšime a na záver preliečíme. Výborne. Aha, čiže... Á, to bolo zamknuté. Možno sa oplatí až takto, aby Perception čo najlepšie zafungovala. Lebo ona Perception má nejaký dosah. Iba tuto Octavia má teraz novozískanú schopnosť uplatniť Perception na väčšiu vzdialenosť s nejakým postihom. Ešte hen tam dole to budeme musieť preskúmať. Aha. Takže je tu pasca, takže zase Octavia. Výborne, a 1000 bodov, ou, to bolo veľmi dobré. A aha, zbroj nejaká stredná. Srdce statočnosti, alebo takého niečoho, Valor. Tuším statočnosť, alebo taká nejaká rytiersko-bojová vlastnosť, ak si to dobre pamätám. Dobre, teraz môžeme vymiesť rohy, či náhodou cez Perception niečo nenájdeme. A Fog of War odstrániť. Aha. Zase Octavia odomkla. No a tu je vlastne brána pevnosti, pred ktorou sme už boli. Takže môžeme sa šťastne a spokojne vrátiť k tým dverám. That is not far. Typujem, že už tu nič také zvláštne nebude. Dáme sa trošku do poriadku. Ono sme to celkom ustáli. Len podľa mňa Havino bude trošku postihnutý. Aha. No, to tuším je súčasť prieskumu, čo má robiť trpajzlík. No, uvidíme. Takže, ideme liečiť. Áno, Havino je na tom dosť zle, takže by sme ho mohli trošku vyliečiť. Povedzme takto. Len 6. Kto je tu ďalší schopný liečiť? No, samozrejme. Nejaká nižšia schopnosť toto asi nebude potrebovať. Požehnanie sa ešte môže zísť. Ale konec koncov však má aj túto možnosť konvertovať. Magritium Turinos. Dobre.
No a teraz je teda otázka, že už je v zelenom, tak už je to v poriadku. Ja by som ešte poriešil aj Valeríne hitpointy, lebo ona ako hlavný tank musí niečo vydržať. A doplníme jej aj, nazvime to, že palivo. To by sme mohli v podstate všetkým doplniť, kto nemá aspoň dva kusy. No a jej teda, keďže je taká významná, tak takto, dobre, fajn. No, objavili sme tuto brnenie stredné a to teda rozhodne nie je pre každého, ale je mitrilové, čo je úžasné. Chráni proti strachu a je to stredná zbroj. Tu na Ekundrajo je síce skôr na ľahké zbroje, ale na druhej strane má dosť slabú a táto je po všetkých stránkach lepšia. Takže poskočí až na 25. Super. Je síce pravda, že stredná zbroj má svoje obmedzenia, ale zatiaľ nenájdeme niečo lepšie, necháme to tak. No a ešte máme tu amulet prirodzenej zbroje plus 1, tak ono je to v podstate o tom, že kto ešte nemá. On má plus 2 dokonca, že? Plus 1. Aha, tak môže dostať iný amulet, čo by bolo pre ňu vhodný, ani nemáme. A mať 31, to je celkom v poho, si myslím, takže no len sú chorí tí ľudia a aj vlčko je chorý a proti DC-14 sa hádže. No, mohli by sme to vyskúšať tak, lebo nemáme nikoho, kto by bol schopný odčarovávať chorobu, ale Octavia má takú schopnosť, že Threat Affliction, to je toto. A ak hodí 14 a viac, tak by mohla vyliečiť ako vlčka. Nepodarilo sa, tak aj Valériu. Tak tiež sa nepodarilo, lebo musí hodiť, 22. A tak ona má nulový modifikátor, lebo má výzdom nulovú, tak áno, no, toto sa nemohlo podariť. Mhm. Ale mohli by sme to urobiť tak do budúcna. Nemá. Má. Aha, ale už nemôžem. Lebo to sa dá len raz denne, presne tak. No tak nič. Budeme sa s tým musieť vyrovnať inak. Dobre. Poďme na to povyšovanie. No, určite by som zostal ešte pri Slayerovi, aj keď boli by tu možno také možnosti, ako napríklad nejaký duelista by mohol byť, kebyže mám Weapon Finesse a Combat Mobility. Dodge si možno aj dám. Alebo Aldorísky Swordlord, ale tam by to bolo trošku zložitejšie. Tam tiež Weapon Finesse funguje, ale aj Weapon Focus na Dueling Sword a to nie je celkom to, na čo sa chcem špecializovať, no uvidíme. Zatiaľ dáme teda toho Slayera.
A otázkou zostáva, že kde pridať, kde ubrať a takéto tieto veci. No ubrať asi nie, tak iba pridávať budeme. A je otázne, že kde si pridať ten jeden bodíček, pretože je jasné, že ono sa zíde všetko, hej. Dokonca ja si viem predstaviť, že by som vedel vyťažiť aj s výzdom a samozrejme z inteligencie, keby som ju zdvihol aspoň o 2 body, tak viem vyťažiť viac skill pointov. Takže aj z charizmy dokonca sa dá ťažiť v niektorých vlastnostiach. Takže toto je taká nie celkom jednoduchá záležitosť. A teda 8. level. Fú. Strange a Dexterity sú asi najpodstatnejšie. Ako dobrá sila nikdy nie je zlá, ale takisto nie je zlá ani dobrá dexterita, ale skúsme kvôli zvýšeniu nosnej kapacity najprv takto. Teraz. Určite tie základné veci. Toto. A možno by som skúsil aj Persuasion tentokrát. A zase, tu by sa hodilo možno Knowledge, aspoň na prírodu. Alebo Magic Device hodiť aspoň bodík, ale tak zatiaľ takto. Poďme ďalej. No. Slayer Talon. Čo ja viem. Toto sa moc nepodobá. Ako weapon focus by sa dal použiť. Combat trick, čo je tu? Dodge môže byť dobrý. Čo mi chýba k tomuto? Weapon focus a dazzling display. To by bolo celkom zaujímavé. Takže weapon focus určite. Weapon focus longbow. Len je otázka, že či som nemal dať niečo zaujímavejšie. Čo je tuto? Many shot? Áno. No dobre. Takže to by sme mali. Fajn. Takže sme povýšení úspešne.
No a pokračujeme ďalej, ideme manipulovať sochou a to by mala byť trpazlíková záležitosť. Je to horšie, ako som si myslel, sklonil Harim bradu a oči malo plné utrpenia. Trpaslíci, kde ste sa podeli? Prečo ste opustili pevnosť a nechali ju ovládnuť monštrám? Možno vás pozabíjali a nikto neprežil, aby oznámil rodinám, aký osud vás postretol. Obrátil pohľad ku mne. Teraz vidíš Celurin. Táto kedysi hrdá pevnosť padla, všetci jej obyvatelia sú dávno preč. Smrť a zmar čaká na každú osobu na konci jej cesty. Skoro ty a ja budeme zjednotení s večnou prázdnotou rovnako ako oni. Trochu preháňaš. Možno, že pevnosť prestala byť potrebná a trpaslíci proste odišli, ako môžeme vedieť. Ak to hovoríš, potom vieš málo o trpaslíkoch. My sme najtvrdohlavejšie stvorenia na svete. Trpaslíci nikdy neopustia pevnosť bez boja. No dobre, aj tak sa momentálne neplánujem znovu zjednotiť s večnou prázdnotou. Tvoja ignorancia nič nemení, aj tak prídeš na koniec svojej cesty. A ja ťa na to chcem pripraviť, taká je Gretova vôľa. Dristáš, poďme. Dobre, takže, dodristal. A ja by som tak povedal, že nevieme, čo sa bude diať vo vnútri, tak by sme mohli, just for the case, pekné. In due time. Aj. Že vrčiaca partička trolov nás tam čakala. A zaujímavé je, že neútočia teda. Hargulka. Troll stojí pri základni mohutnej poškodenej Turagovej sochy. Nie je najväčší ani najstrašnejší spomedzi ostatných, ale je tu akási divná nadradenosť v jeho očiach. Nadradenosť nad jeho druhom aj nad nami. Má vypálené to znamenie, hoci je takmer zodraté alebo obnosené, no proste opotrebované. A zľahka pulzuje v rytme srdcového tepu. Guest, you're standing on the threshold of the castle of Hargulka, the troll king. King Hargulka not invited you, Borba. No tak čo, keď si nás nepozval? No good comes of talking with monsters. We came for their heads, not their words. Hovoríš výborne. You're surprised King Hargulka is smart. Trolls were dumb and cowardly before, but not anymore. Takže boli ste blbí a zbabeli a už nie ste, tak na to sa pozrieme. I took the kobold king, a troll's immortal. Taught us to talk with Borba. Now trolls are smarter than Borba. Stronger than Borba. Better than Borba.
What you say, Borba? What you say now, when trolls are better than you? Ty sa ináč stále môže zabiť, takže nie si nesmrteľný. Dovol mi, aby som ti to predviedol. Trolls can be killed with acid, true. But humans can be killed with acid. Fire, steel, wood, stone, or fist. Compared to humans, trolls are immortal. No, keď myslíš. Odd business trying to intimidate a troll. We are food for them. Imagine if something you eat, let's say a chicken, attempted to intimidate you. Would you take its threats seriously? No, ale my nie sme kuriatka, predsa len. You not leave this place, Dumborba. Should not have come. Algolka needs to prepare, though. Find Algolka later, if you can, stranger. Der Borba, der Garbanzarg! Takže vraj ho máme neskôr stretnúť. Dobre, takže toto je v celku jednoduché. Načarované požehnanie máme. Jeden druhý z našich borcov a teraz samozrejme takto. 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 A. Takto. Výborne, na toto stačila automatika. Nejaké tie collectibles. A poďme si to tu trošku pozrieť. Takže poctivá trpaslíčia kamenárska robota nevydržala trolie za obchádzanie. Tu je tá turagová socha. Si slabý turak, slabý a patetický. Ako si mohol boh všetkých trpaslíkov, veľký stvoriteľ, byť zrazený k zemi nejakým trolom? Miluješ si boha so sochou. Bohovia nie sú patetickí. Tí, čo klačia pri ich nohách a prosia o zmilovanie a potom vreštia, keď nič nedostanú, na druhej strane tí sú. A ako ti mohli trpaslíci vôbec veriť, ty zradcovský boh? Ako si mohol chrániť svoj ľud, keď nevieš chrániť seba? Miluješ si dôvod s následkom. Turagovi veriaci opustili toto miesto. Ich viera neposilňuje Turaga, takže nemôže chrániť túto pevnosť. Bola to stará socha. Ľahko poškoditeľná, nepokúšaj sa vidieť skryté znamenia, kde nie sú. Tak stále som slepý. Dobre, tak... Nemá význam ho presviečať. Bola to len stará socha. Čo s tým má to rak spoločné?
Miluješ sa, Seluhin, nie je to iba socha, je to symbol. Nefňukaj a poď. No dobre, celkom dobre sme pochodili, teda s tým, že... Ale fakt sme celkom dobre pochodili, prakticky žiadne zranenia. Ja by som tak povedal, že možno by stálo za to... ...ísť to preskúmať. To bude asi symetrická budova na dve strany. Tak poďme sem doprava. Poďme teda ďalej, aj keď pravdu povediac mám trošku pochybnosti, že kudy kam, ale využijeme rýchlo, že sme ešte požehnaní. Jasne, takže tu je takto. Ja by som to urobil snáď len takou rýchlou. Aha, tu ich je viac, takže naši rangeri a iné podobné srandy. By mohli... Áno, to je v podstate skoro fér. Tak to bola veľká rýchlosť. Ono tá... Valéria s tým ohnivým mečom je veľmi užitočná proti tým trolom, ktorí nie sú ohňom zdorní. Zjavne tu ale máme problém, že trpajzlíček už nie je veľmi odolný. Je tu dačo? Dvere sú tu. A tu je toto. Hej. Dobre, kybličky nie sú. Dobre, ja by som ešte snáď urobil takú vec, že trpajzlík by mohol vyliečiť sám seba. Aid veľmi nepoužívame, tak aidom. Super. Aha. Aj troll a branded. Dobre, takže... Toho trola by som dal ja. A ostatní nech si robia čo chcú, snad do tej pasce nepadnú. A ako to, že som odkvecol, však to je... Dobre, tam jasne treba kyslú bombičku. Super. A ako sa mi teda stalo, že som odpadol? Kde som? Ja aj tu som. A pre pána to som čím bojoval? Tak toto nechápem, ale nevadí. No už keď sa mi takto zadarilo... Dobre, Octavia. Super. To sa jej vyplatilo. Takže všetky tieto zvieratka... Takto. No mal by som sa... Pravdu povediac, nechať preliečiť, len toto už je naozaj veľmi vzdialené čomukoľvek. Má ešte niekto nejaký... Dobre,
A ešte by sme mohli pozrieť Havina. Havino je na tom prekvapivo dobre. Sice je chorý, ale to by až tak nevadilo. Takže poďme ešte tu na... Á, to bolo dokonca zamknuté. Wow, tak toto je nice, tieto views. Mŕtvolka a truhlička. Oplatilo sa. Ono je problém, že vlastne sú dve ráno, takže táto krajinka, čo tu vidíme, by mala byť nočná, tak to celkom nezodpovedá realite. No ale nech to je ako chce. Áno, pominulo nám požehnanie. Nech to je ako chce, mal by som sa doliečiť. Alebo niekto by ma mohol doliečiť, povedzme trpajzlíček. Dobre, sme v zelenom, tak sme spokojní. A... Kto má ešte nejaké požehnanie? Asi už len ja. I am prepared. Jo. Dobre, a poďme sem. Á, takže... Dobre. Dobre, takže tu máme takéhoto trolíka. Takže prenesiem palubu... Hops. Prenesiem palubu našich... diaľkových... strelcov na ňo. Dobre, a teraz samozrejme ďalšiu bombičku. Super. That is not far. Mne sa páčia tie myšičky. Aha, tak preto to sa vlastne nedalo odtiaľ vyliesť. To vyzerá celkom dobre, takže tu je ešte truhlička. Á, veliteľov denník, tak to si potom pozrieme. A neviem prečo, ale mám takého feelinga, že by sme mohli napríklad zneviditeľniť seba sa. Ale ešte čeknem Havina, no Havino to má celkom nahnuté. Takže zase využijeme trpaslíka. A on už tuším nemá ani menšie liečenia. The aid. Áno, vyložené nemá menšie liečenie, len tú palicu. Tak má tieto väčšie liečenie. Pardon, tak zrovna toto není liečenie. Toto som mal na mysli. A mohol by teda doliečiť Hafana. Ja si myslím, že toto povedie k celkom zaujímavému výsledku, áno. Čiže všetci sme happy v podstate.
A poďme na to tak, že sa začneme zakrádať. As it should be. Aha, tam je nejaký trolos. Takže... Ouch. Tak to chce samozrejme veľmi rýchlu reakciu. A kto koho vlastne zbadal? Dá sa to zistiť? Áno, Harry ma zbadal. No, Harry je hrmoťák. Nie do tej pasce. Dobre, takže tu nám pán kolega bombičku. No výborne. To nám až tak nevyšlo, keď sa nad tým zamyslíme. A vôbec to nie je dobré, že nám to až tak nevyšlo. Tu sú nejaké dvere. Á, výborne. Tak, dali sme si kolečko. A ja by som zase doliečil. Ono tými zvitkami je to asi najnepohodlnejšie liečenie vôbec. Ono by bolo strašne fajn, keby sa tie zvitky a lektvary doplňali, keby ešte mal také, tak povediac, skladom. A zase by som zneviditeľnil. Tu je nejaký mechanizmus alebo čo? Kto vie, čo to je? Aj. Na Grundy, ten má meno, ale... Vyzerá to byť inak celkom obyčajný troll a hlavne nepriateľský. Takže by som urobil takú vec, že... Let's finish them quick. Výborne. Myslím, že Ekundayo môže sem. Ona môže tohoto, on môže tohoto. A naši býci nech si vyberú sami. To bolo pekné. A trpaslík zase to schytal. To je pekné. Toto je asi... Áno, o poschodie nižšie. Tak by som v každom prípade to tu trošku prehľadal. A nejako nám dochádzajú kúzla, čo je svojím spôsobom dosť zlé. Čiže možno by sme mali aj vyspať. A to vyspatie mi ani nepríde byť taký zlý nápad. Moment, ešte by sme mohli nazrieť sem dole, lebo
každom prípade je to zaujímavé. Čo je toto? Troli si vybili svoj hnev na trpaslíkov na ich výtvoroch. No, tak samozrejme. Teraz čo je toto? Čiže to sa dá točiť. Je to nejaký mechanizmus, ktorého účel veľmi nepoznáme. Ale ulovili sme tu ten denník veliteľa pevnosti, ak sme to... Prvá polovica, áno. Tak poďme si ho prečítať, možno sa dozvieme niečo zaujímavé. Takže zväzok je vyrobený z kvalitného pergamenu a zviazaný v kvalitnej koži, ale roztrhnutý na poli a zašpinený od blata. Väčšina stránok chýba. Je tu nápis na vnútornej strane prebalu, napísaný pevnou rukou. Tento denník patrí Rodvigovi Langebukovi, štvrtému veliteľovi pevnosti bronzového štítu. Dnes môj otec Untal Langebuk odovzdal mi velenie pevnosti bronzového štítu a odišiel domov do hôr piatich kráľov. Povedal mi, že už je príliš starý a dúfa, že zomrie vo svojich rodných baniach, nie v tejto toragom zabudnutej krajine. Zanechal mi jeho pozíciu a veľa obrancov nesúhlasilo, ale čo sa týka mňa, neobvinujem ho. Dal som mu posledné s Bohom a vrátil sa do pevnosti, ktorá je odteraz moja. Čiže to bolo v roku 4498. Veľa vozov ide po ceste, vezú obilie, zeleninu, meso. Lamašan je dobrý mesiac. Poplatky tento mesiac vždy prinášajú kvalitné zisky, aj keď tento rok je v celku biedny. Horšie je, že to nie je dosť, aby nám to kompenzovalo všetko, čo sme počas ostatných mesiacov minuli za jedlo. Inak by sme mohli vyrovnať rozpočet aspoň na nulu. Cesta štítov nás doviedla k bankrotu. 300 rokov... Je tomu 300 rokov, čo naše tri klany strážia ľudské životy na naše vlastné náklady. Aha. Aj keď... Ani zima nie je poriadna zima v týchto bohmi zabudnutých krajinách. Kedy som naposledy videl sneh, myslím tým skutočný sneh, ako doma v horách piatich kráľov, nie túto patetickú ospravedlnenku za sneh, ktorá padá na týchto miestach z času na čas. Miestni dedinčania by mali 4 úrody tento rok, keby neboli leniví a pracovali trochu viac. Zima v riečných kráľovstvách je taká slabá. Prekliaté rieky nezamrznú dosť na to, aby boli schopné konkurovať cestám ako proste podobne ako na Sibíri, hej, že zmrznuté rieky sa používajú ako cesty. Čo si myslel kráľ Talrik, keď nariadil stavbu tejto cesty,
mimo svojej ríše, teda v akýchsi riečných kráľovstvách. Dobre, možno si myslel, možno myslel na slávu trpasličieho ľudu a sníval o nadobudnutí bývalej slávy. Možno dúfal, že miestni opustia vodné cesty, zamorené pirátmi a vďaka bezpečnosti našich ciest s ich pevnosťami a strážnymi vežami. Pri najmenšom viem naisto, čo si mysleli naši dedovia a otcovia. Že do toho bolo vrazené ich už priveľa zdrojov na to, aby sme to len tak opustili. Dúfali, že sa niečo zmení a zlato bude prúdiť do našich vreciek ustáleným prúdom, ako si myslel kráľ Talrik. Takže proste pokračovali vo výdavkoch a v snahe rok po roku a stalo nás to aj nejaké tie životy. Abadius 4499, to znamená, že ďalší rok. Trpaslíci sú trpezliví, ale každá trpezlivosť má svoje limity. Poklady rodu Langebuk sú takmer vyčerpané, alebo tá pokladnica Langebukovcov je takmer prázdna. A viem naisto, že Voradaši a Skiegovia na tom nie sú lepšie ako my. V podstate taká smutná a horká sranda, že keď budovali túto pevnosť naši predkovia, tak tu urobili niekoľko tajných miestností na budúce nesmierne poklady. Nepoprieme to, sme posledná generácia na štítovej ceste. Ak sa nestane nejaký zázrak v blízkej budúcnosti, budeme sa musieť vrátiť do kráľovstva, do hôr piatich kráľov s hanbou. A o niečo neskôr, znepokojujúce správy z Rostlandu, hordy barbarov prepadli ich krajinu. Swordlordi prosia o pomoc a nikto im nie je schopný, alebo áno, nie je schopný ju dať. Horko ťažko máme zdroje na to, aby sme držali posádku v pevnostiach. Ak Rostlan padne, čo sa stane s obchodom? A kto na celom svete bude potrebovať štítovú cestu? A zvyšok denníka chýba. Takže sme tak trošku v obraze. Na čo je tento mechanizmus, nevieme, ale jedno je isté, teda je 2:20 ráno. Mohli by sme sa doliečiť a vyspať. Ako je na tom Havino? No dosť blbo. Takže urobíme to tak, že tuná borec môže Havinka preliečiť. To bolo celkom dobré. A trpaslík, co by druhý liečiteľ, by mohol vybáchať všetky svoje schopnosti na seba. A mohol by ešte jednu na tohoto. Magritium Turinos. To už je lepšie. No aspoň dačo mu necháme. A mohli by sme fakt ísť pospať s tým, že prejdeme si spellbooky. Máme tu tých chorých. To znamená, že by sme mohli nejaké to liečenie chorôb zainvolvovať, čiže remove illness alebo niečo také. Remove disease. Aha. Čiže chorý je vlčko, chorá je Valéria.
to je celkom v pohode. Čiže dvakrát Remove Disease by sme mohli zobrať. Searing Light. To je celkom mesité kúzlo. Ja by som takto povedal, že elektriku asi nebudeme potrebovať vôbec. Toto je druhá vec, ale zatiaľ to tak nevyzerá. A dám tam to Remove Disease dvakrát. Takto. Fajn. Takže a viac asi netreba. No a ďalší z kúzelníkov je tento. Tam myslím, že nič netreba. A tento. Tam myslím tiež nič netreba meniť. Čo je toto? To je k dexterite. Aha, dobre, to by som zatiaľ nechal. Možno sa to niekomu na niečo hodí. Dobre, takže poďme sa vyspať. Pod zemí sa musí jesť zo zásob čisto. A tuším, ani nie je možné robiť jedla na objednávku, áno. Čiže toto v podstate môžeme nechať, ako to je. S tým, že myslím, že túto ranu sa nedá vyberať, ale keby sa dalo, tak takto. Ako to vlastne je? Aha. No uvidíme. Tak poďme na to. Do you really not like to have fun? Or you just don't know how to? Do you want me to hold a festival for you when we get back to the capital? We can stuff our faces, dance, and get drunk. What do you say? I say you are very kind, Octavia, but such help will do me no good. I'll only get a headache from the music and dancing. As for the drinking, well, I better keep away from that too. OK, takže sme sa naozaj najedli z tých, nazvime to, že konzerv, keď to takto vezmeme. Dole nepôjdeme, pôjdeme do tej opačnej. In due time. Polovice. Nazvime to, že prízemie, aj keď evidentne sa to ťahá smerom dole. Takže tu sa nezmenilo dokopy nič. Bolo 12. Dobre. Takže prehľadajme to tu. Čo je to? Veci nakradnuté z okolitých dedín pod kopou odpadkov. Ó, pokladík. A teda už keď sme na tom takto, tak môžeme skúsiť vyliečiť Valériu a Havina. Áno, Havino je tiež
chorý, takže... Kde to máme? Tu to máme. Nepodarilo sa. Nem dobre. A prečo sa to nepodarilo? To bolo proti... Tak skúsme Havina. Tam sa to podarilo. A ešte existuje špeciálna schopnosť táto, ktorá by mohla pomôcť. Tak sa nepodarilo. A tesne sa nepodarilo. Pritom on má pekné modifikátory na toto, takže Valéria bude ešte deň chorá, no. Dobre. To vyzerá, ako keby tu svietilo slniečko cez nejakú mriežku alebo čo. Dobre, tak sa snáď preusporiadame s týmito vpredu, dobre. Ja by som to uložil pred tým, ako pôjdeme ďalej. No a som zvedavý, že... ako toto dopadne. A vlastne hlavne, čo tam bude. Ja by som možno... pred tým, ako budem pokračovať, urobil fintu fňa. Lebo ak tam bude Kargat, tak by sa celkom oplatilo vyťahnuť ho do toho slniečka, aby skamenel. Ak ho chcem vyťahnuť, tak nejaký blur alebo také dačo by boli veľmi, veľmi, veľmi fajn. Takto nejako. To by mohlo stačiť. A... I am prepared. Poďme na to. Super. Aha, malí troli. Človečikovia chcú zabiť ocina? Prečo chcete zabiť ocina, človečikovia? Kamenní troli, ale menší od Kargada. Síce sú to v podstate kvázi, že deti, tak sú veľké ako taký echt chlap. Človečikovia chcú zabiť ocina. Človečikovia sú zlí. Nekundajo by ich chcel asi... ...icnúť. A máme tu voľbu. Ktorá sa mu asi páčiť nebude. Že keby ich picol, tak vlastne to z neho robí nie lepšieho od Kargada. No, veľmi sa mu to naozaj nepáčilo. Vchádza sám veľký Kargat. Tak toto bude zaujímavé. No, takže ja by som to urobil tak, že so všetkými týmito by som išiel veľmi ďaleko. Okrem Valérie, s ktorou by som urobil čáry Mári, že by som jej dal ten blur. Mm.
much longer. Musím ho nejakým spôsobom dostať. Let us strike as one. Áno, a začína sejvovať. Toto sme chceli dosiahnuť. Toto sme chceli dosiahnuť až z kamenie. Po chvíľke. Najťažšie je ho nalákať do toho svetla, lebo on nie je úplne tupý a samozrejme, že si dáva pozor. Ak sa podarí ho vlastne v tom svetle udržať, až kým zlyhám v save a skamenie, tak máte epický achievement. A tým, že ona je blúhnutá, áno, super. Tak tým, že ona je blúhnutá, tak tomu unikla. Teda ťažšie ju mohol trafiť tými kameňmi. No vymyslieť túto stratégiu, priznám sa, nebolo tak celkom jednoduché, oveľa jednoduchšie je zabiť ho priamo. Hotovo. No dobre, takže môžeme ísť čeknúť trola ako takého. Takže nakopol skameneného trola. A riadne sa uderil. Dobre. Takže už začína byť komunikatívny chalan. Toto sme presne chceli. Takže teraz poďme už vážne si toho trola pozrieť. Je dokonalý. Opasoček. Opasok fyzickej moci. To je zaujímavé. Takže čo je to za opasok? Je to opasok, ktorý pridáva k sile a konštitúcii dva klacky. Tak mohol by napríklad aj Trpajzlík samozrejme. Mohol by aj Ekundajo. Tak ona má celkom dosť a tuto mladý by mohol tiež. No uvidíme. Zatiaľ nie som veľmi rozhodnutý, komu zostane, ale tak ako taký bojovník prvého sledu by mohol zatiaľ Trpoš. A toto je čo? To je iba sila. Dobre, a čo keby sme to urobili tak, lebo Valéria je teda používanejšia ako tank, že by sme proste ich vymenili. Toto je veľmi zaujímavé. A Trpaslík by teda dostal toto. To vyzerá celkom fajn, proste. A tuná sa pre dnešok rozlúčime a v prieskume pevnosti budeme pokračovať na budúce.